Kde mám ísť? Čo? Volá, čo odpadlo. To budeš mať jak chémon. Kokot, lebo toto je prstipa. Ty kok. Čo je? Ešte druhú stranu. Kokos, jak si to ostavil? Jak pekne. Kokos, jaké humáče máš na tom? Koľký smrad. Uj. Jak odločici. Ľubi, poďme urobiť túto druhú stranu. Hej, veď mne je to blbé a s ľavou rukou som v ríci. Poď mi to urobiť. Ja si to takto pridržím a ty to len ako odsundíš. Tak to urob ty kokot. Tu máš zapalovať. Ja to môžem jebať. Rob to takisto, jak si to robil aj predtým. Čo si kokot, ale ľavou rukou to neviem. Ale čo si... Ja som pravák, ja som není ľavák. No, vidíš, jak som fajn urobil. Daj ten zapalovač. Mohli sme ti to ostriať. Ty si to... No teraz to zapal. Počkaj, ale musíme dať menší plameň. Počkaj. Ideš to chytiť? Na pičinu sa mu chytí celé ono, celá hlava. Budeš ruská marfuša. Kokot, čo mi spúkol oheň. Fuj. Debil, si normálny? Kur... Jaký to sviňa opaluje? No, ale je to OK. No, vidíš, aký som teraz pekný.